spotýkala som sa s množstvami prekážok, ktoré boli neprekonateľné, len sa posúvali. Som si poslala životopis do nemocnice Bory s tým, že skúsim. Uvidíme, že možno to bude pre mňa niečo nové, ktoré ma naštartuje k tomu, aby som znova bola kvalitnou sestrou. Už prvý telefonát z nemocnice Bory bol veľmi prekvapivý. Bola to prvá iskra, že poslať si životopis bolo dobré rozhodnutie a bude to asi to, čo od toho očakávam.